hostia. Dovolte mi z pozície moderátora vás privítať na druhom paneli konferencie 10 rokov Slovenskej republiky v NATO. Ja sa volám Marek Mikoliny, som členom Slovenskej atlantickej komisie a je mi cťou privítať v druhom paneli dvoch svojich, okrem toho, že sú dlhoročnými súputníkmi v bezpečnostnej komunite, aj dvoch svojich bývalých šéfov. Jedným z nich je pán Ivo Samson, ktorý je riaditeľom Inštitútu bezpečnostných obranných štúdií Akadémie ozbrojených síl Slovenskej republike. A druhým je Robert Ondrejčák, riaditeľ Centra pre európske a severoatlantické vzťahy, skrátka CENA. Okrem toho, že sú tu medzi nami, sú to dvaja hostia, ktorí sú povolaní hovoriť na tému nášho panelu, ktorá sa bude týkať dekády v NATO. Dostatočne sme využili potenciál, ktorý nám členstvo ponúka, aké boli na začiatku ambície a záväzky členstva a ako to hodnotíme dnes. Aliancia by mala byť multiplikátorom našej moci malého štátu. To je jeden z kľúčových argumentov, s ktorým sme operovali pred vstupom do aliancie. V každom prípade nie obmedzením suverenity, ale multiplikátorom nášho hlasu a našej moci a prostriedkom plnenia aj našich záujmov v širšom celku. Robert Ondrejčák je bývalým štátnym tajomníkom na ministerstve obrany. Ivo Samson dlhý čas Američania majú na to slovo mainstay, je trvalkou slovenskej bezpečnostnej komunity, politických komentárov a mediálnych aktivít. Takže v podstate tu máme ľudí, ktorí zažili obidve strany. Ivo je v podstate predstaviteľom akademického pracoviska rezortu ministerstva obrany. Robert je šéfom think tanku a bývalým čelným predstaviteľom ministerstva obrany. Takže dovolte mi odovzdať slovo Ivovi Samsonovi na začiatok. Ivo, nech sa páči. Takže ďakujem, pán predsedajúci. Takže vítam vás, dámy a páni, na tému, ktorá sa týka 10 rokov pôsobenia Slovenska v NATO. A my by sme si mali nejako zhrnúť to, čo nám to prinieslo, to, čo bolo predtým, to, čo bolo medzi tým, to, čo bude za tým. Takže keď sa pozrieme na to, ako Slovensko začalo, a tu asi netreba nejako veľmi historizovať, Slovensko malo svoje problémy z NATO, Slovensko nechceli do NATO, Slovensko nakoniec prijali do NATO v roku 2004 a tak už dneska máme tých 10 rokov vstupu do NATO. To NATO, do ktorého Slovensko vstupovalo, sa medzi tým zmenilo. Ono sa zmenilo podstatne už pri predchodcoch vstupu do NATO, pri Maďarsku, Poľsku a Českej republike, ktorí pôvodne vstupovali do NATO na základu článku číslo 5 Washingtonskej zmluvy, ale len čo vstúpili do NATO, zistili, že už toto neexistuje, že už vlastne sú niečím iným a že musia rozširovať svoje aktivity mimo článok číslo 5. Vtedy išlo o bývalú Jugosláviu, špecifického Kosovo. Slovensko si mohlo počkať, hoci Slovensko sa pripojilo k aktivitám NATO, ktoré prebiehali na území Jugoslávie a otvorilo veľmi brizantnú otázku, ktorá do dneška je predmetom sporu, a to je otvorenie vzdušného priestoru pre lietadlá NATO. Slovensko tedy s tým nemalo problém z dôvodov, ktoré sú jasné.
Slovensko bolo diskvalifikované, Slovensko sa potrebovalo dostať do NATO a do Európskej únie, čo bolo niečo, čo sa vtedy považovalo za Spojené národy. Idete do NATO, idete do EU. Ono to v podstate aj fungovalo, ale takmer vo všetkých prípadoch tie krajiny, ktoré vstúpili do EU, vstúpili aj do NATO a Slovensko vtedy, áno, sa vojensky ukázalo ako perspektívny spojenec s NATO. Takže Slovensko vstúpilo do NATO, určite článok číslo 5, ktorý existoval a existuje. Dneska sa o ňom opäť diskutuje, a ja tu vrátim napríklad tak známemu interviu Karla Povandu, bývalého šéfa českej, teraz máme sekcie NATO, ktorý tvrdí, že NATO sa musí vrátiť v článku číslo 5, že sa nemôže takto rozširovať a robiť policajta na svete. Toto je úloha NATO, chrániť svoje územie. Konec koncov tým sme vtedy argumentovali. Takže článok číslo 5 bol svätý. My sme na základe tohto článku do NATO vstupovali a my sme sa nakoniec pohli mimo článok číslo 5. A my sme sa pohli mimo článok číslo 5, neprosím v Iraku, to bola koalícia ochotných. My sme sa mimo článok číslo 5 pohli až, alebo už v Afganistane, kde sme sa pridali opäť ku koalícii ochotných s tým, že sme čakali, podobne ako v Iraku, na požehnanie Bezpečnostnej rady OSN. Čo sme urobili? O tomto sa dnes sporí na slovenskej politickej scéne, kto hlasoval za, kto hlasoval proti, ale Slovensko sa rozhodlo na základe rezolúcií Bezpečnostnej rady OSN, to znamená implementovalo svoje úlohy, alebo implementovalo výzvy Bezpečnostnej rady OSN, aby pomohlo legálnym a legitímnym vládam Irak a Afganistan ubrániť sa. Situácia medzi tým sa nejako dramaticky nezhoršila. V Iraku sa vyhla arabská jar, v Afganistane aj tak už predtým prebiehala občianská vojna a jediným výsledkom intervencie ISAF-u je, že detská úmrtnosť sa znížila o 22%. To máte za tých 20, koľko to je, 2011, 2014, 13 rokov, celkom 500 000 detí, ktoré prežili. Iba vďaka tomu, že tam nastala intervencia. Teraz si otázne, či to stálo za to, či to stálo za tie obete, alebo či to nestálo za tie obete. Slovensko sa na to dalo. Druhou otázkou, ktorú by som chcel otvoriť, je, do akej miery Slovensko vlastne súperí s inými organizáciami, ktoré deklamujú bezpečnosť Slovenska. A tu opäť idem naspäť do tých legendárnych rokov 90. druhá polovička 90. rokov, prvá polovička 0. rokov 21. storočia, kde sme tu mali spústu predstav o tom, nie my, ale boli by sily, ktoré tvrdili, že Slovensko má byť neutrálne, že Slovensko v podstate zarobí na tom, že nevstúpi do nejakého vojenského bloku. Teraz to nechcem porovnávať s Ukrajinou, tej sa asi vrátime v diskuzii, ale môžeme vychádzať z toho, že byť mimo vojenského bloku je horšie ako byť v nejakom vojenskom bloku. My sa tu potýkame s dvomi koncepciami. Jedna koncepcia je kolektívna obrana, jedna koncepcia je kolektívna bezpečnosť. Určité sily a v podstate v slovenskej spoločnosti mali väčšinu, trvala na tom, že nám stačí kolektívna bezpečnosť.
slovenské elity, najmä tie vládnice, ktorí trvali na tom, že potrebujeme kolektívnu obranu, čo sa Slovensku podarilo v roku 2004. A zrazu Slovensko sa ocitlo v sieti medzinárodných organizácií, ktoré všetky skľubujú bezpečnosť. Slovensko bolo v EU, Slovensko bolo v NATO, Slovensko bolo v OSN už od roku 92, takmer od polnoci. A Slovensko bolo aj v OBSE, ak som ho už nemenoval. To znamená, to sú všetko organizácie, ktoré vám garantujú bezpečnosť. Ide o to, do akej miery vám garantujú. Ale teraz nechce sa povedať, že na to je tam najlepšia garancia bezpečnosti, ale na to je niečo, čo vám tú bezpečnosť naozaj zagarantovalo. Otázka bezpečnosti a obrany, čo je to bezpečnosť, čo je to obrana, je skôr akademickou vecou. Bezpečnosti máte niekoľko, máte potravinárskú bezpečnosť, máte životnú bezpečnosť, máte bezpečnosť životných poistiek a máte bezpečnosť kanalizácií a máte bezpečnosť čokoľvek iného. Ale bezpečnosť ešte neznamená, že máte kolektívnu obranu. Kolektívna obrana je niečo, čo žiaľ, hovorím žiaľ, poskytlo NATO, pretože ideálne by bolo, keby nejaké NATO nemuselo existovať. Pretože najlepšia bezpečnosť na svete je stav bez organizácií, ktoré garantujú kolektívnu obranu alebo kolektívnu bezpečnosť, ktorá je nepodušná. Tu už sa vracame k Ukrajine, ako Ukrajina dopadla svojím neblokovým prístupom, ktorý sa týka kolektívnej bezpečnosti, alebo nie pozície v bloku kolektívnej obrany. Čiže tých konceptov bezpečnosti a obrany máme neúrekom. My tu ale nie sme na akademickej pôde. My sme tu de facto na kultúrnej konferencii. Takže my môžeme konštatovať a nie analyzovať. A môžeme konštatovať, že najlepším výsledkom úsilia jednotlivých krajín tzv. Postkomunistickej Európy bolo pridať sa k systému kolektívnej obrany. Nie je to možno ideálne, ale nie ktokoľvek povie, čo by bolo lepšie. Ktorá alternatíva? Toto bola najlepšia alternatíva. Ak niekto pozná lepšiu, nech to povie hneď, alebo nech rečí navždy. Podľa môjho názoru toto bola voľba, ktorá nám pomohla, ale my sme ju zneužili túto voľbu. My sme ju zneužili tým, že sme začali výrazne znižovať výdavky na obranu. To znamená, prevencia strácala zmysel. Povedzme, že za komunistického Československa do roku 1989 tvorili výdavky na obranu. Pán Kolín, viete to vypnúť? Vrátane povinnej vojenskej služby. Prenechám. 5%. Za zlatého, dobrého Vladimíra Mečiara v polovičke 90. rokov výdavky na obranu tvorili 2,5% z HDP. Dneska výdavky na obranu tvoria s biedou 1%. A tu máme dilemu Slovenskej republiky, keď opätovne na summit NATO nepríde premiér, ale príde prezident, ktorý oznámi, že úlohou Slovenska, cieľom Slovenska je zvýšiť výdavky na obranu na 1,6% z HDP. A okamžite máte
response. Odpoveď pána premiéra, ktorý tvrdí, že to je možné, ale iba to nebude na škodu slovenského rozpočtu. To znamená, nejaké zvyšovanie nebude. Takže my sme to na to využili a zneužili. Ale sme v ňom 10 rokov, sme tu v bezpečí. To bezpečí nám trochu narušil rusko-ukrajinský spor. Vlastne tá nárazníková zóna sa posunula na nám. Ukrajina je v podstate východ. Ja o chvíľu letím do Odesy, takže o tom, že to bude veľmi zaujímavé, čo poviem tam. Takže v podstate sa dá povedať, že Slovensko vyhralo vstupom do NATO. Ak má niekto nejaký lepší návrh, nech s ním príde. A tu mám ešte posledné dva body, ktoré sa týkajú vstupu do NATO. A tie body sú, tak povedať, moje. Jeden z tých bodov je reforma bezpečnostného sektora, kde civili získali obrovskú moc. Je vlastne celé ministerstvo sa rozdelilo na vojenskú a civilnú časť, a kde civili riadia to, čo sa deje v bezpečnostno-obrannej oblasti. A to je prostredníctvom výsledok členstva Slovenskej republiky v NATO. No a tak úplne posledný bod, keďže som slúbil, že nebudem hovoriť viac ako 15 minút. Ten sa týka reakcie Slovenska v spolupráci s kolegami, so spojencami na tzv. Nové bezpečnostné hrozby. A tie bezpečnostné hrozby sa množia. V podstate ešte pred pol rokom sme nevedeli, že to bude taká bezpečnostná hrozba na východe Európy. My sme ešte pred pol rokom nevedeli, že tu bude bezpečnostná hrozba v podobe ISIS alebo ISIL. To sú dve skratky. Tá prvá je ISIS je menej nebezpečná, ISIL už aj Levanta, to už aj Cyprus, prosím, to už je veľmi vážne. To znamená, my sa to musíme nejakým spôsobom obraňovať, nejakým spôsobom ohradiť a potom je obrana. Či tú obranu budeme experovať smerom von, aby sme eliminovali prísun nebezpečenstiev. To už je vec Atlantickej aliancie. Konec koncov to je ten náš štít. Či už aký chce, proste je to niečo, čo dáva Slovensku istotu. Nechce byť veľmi prozaický a veľmi proatlantický, ale neviem si predstaviť, že by niektorý iný štát takto zneužil členstvo v aliancii k tomu, aby zaspal na Američanoch. A tým by som skončil, pán Nikolíny, pán predseda. Pán Samson, veľmi pekne ti ďakujem za toto úvodné slovo. Vrátil si sa k absolútnym základom, si myslím, a ktoré je nutné evidentne pripomínať v búrke poloracionality a iracionality, o ktorej hovoril pán Šebej a ktoré si ty osobne vystavený ako častý komentátor do médií. Robíš záslužnú prácu. Robert, priestor pre teba. Myslíš si, že sme využili členstvo v NATO, alebo ho skôr zneužili? To by bola reakcia na Iva, ale nech sa páči, povedaj aj tvoja na tvoje vystúpenie. Ďakujem pekne. Dovoľte, aby som sa poďakoval aj SFPA za pozvanie na túto konferenciu. Ja by som svoje vystúpenie začal s takou vetou, ktorá sa tak sem tam používa aj v súkromnom živote, ale aj tak všeobecnejšie, že dávaj si pozor na to, čo si želáš, ale zase že sa ti to môže splniť. A v prípade Slovenska, slovenskej zahraničnej a bezpečnostnej politike teda, sú také dva paradoxy, ktoré my tu zažívame v súčasnosti.
Pred 20 rokmi boli definované na základe širokého konsenzu zahraničnej bezpečnostnej komunity aj politickej elity nejaké strategické ciele Slovenskej republiky. Poprvé vstup do Severoatlantickej aliancie a po druhé, že ak vstúpime do Severoatlantickej aliancie, tak tie štáty okolo by mali vstúpiť nejakým spôsobom tiež, lebo nemôžu byť bezpeční bez toho, aby každý okolo nás bol v tých istých štruktúrach. To je taký základ stratégie, keď tie štáty tvoria v podstate jeden bezpečnostný komplex. Čiže to prvé želanie bolo, aby sme vstúpili do aliancie a tým základným leitmotívom, prečo sme chceli vstúpiť do aliancie, bol, môžeme si povedať, čo len chceme, ale bol článok 5 o kolektívnej obrane. Samozrejme, a vtedajšia strategická situácia vo svete bola trošku iná, článok 5, hoci vždy tam bol, ale trošku sa dostal do pozadia. Vyrástla tu generácia politikov aj odborníkov na misiách v zahraničí a vôbec bezpečnostná politika Slovenska sa sústredila na tieto záležitosti. Irak, Afganistán a tak ďalej. Ale tým základným cieľom bol vždy získať tie články, teda tú garanciu, alebo tie garancie bezpečnostné na základe článku 5. Teraz tie garancie máme a tým našim paradoxom je, že ešte toľko, že a vždy sme v rámci NATO, keď sa debatovalo o tom, že čo chceme od NATO, akú alianciu chceme, akým procesom, transformačným procesom má prejsť tá aliancia, tak Slovensko vždy patrilo do kategórie štátov spolu s Poľskom, s Českom, s Maďarskom, s Nórskom, ktorí v podstate zdieľali podobný pohľad na túto situáciu, že áno, kvôli strategickej solidarite podporujeme a participujeme dokonca na operáciách aliancie v Afganistane a všade inde, ale nikdy nemôžeme zabudnúť na ten článok 5. A teraz, keď situácia okolo nás, teda mám na mysli pre všetkým Ukrajinu, sa vyvinula tak, ako sa vyvinula a ten článok 5 sa zase dostal kvázi do popredia, že opäť už aj tie štáty, ktoré predtým sa sústredili na úplne iné veci, tak sa vracajú k tej myšlienke, teda už aliancia sa otáča, tá veľká lietadlová loď sa pomaly, ale sa otáča, intelektuálna by som povedal. A to je ten paradox, že teraz ako keby ústami našej elity politickej, my to tak trošku spochybňujeme, alebo nejak ako keby sme to ani nepotrebovali. Ďalší ten strategický cieľ bol, čo som hovoril, že aby tie štáty okolo nás, a vždy sme hovorili, že Ukrajina a Západný Balkán, aby boli v tých istých integračných zoskupeniach NATO-EU, tam, kde sme my. Samozrejme, nikto nespochybňuje, že Západný Balkán, teda štáty Západného Balkánu, Ukrajina majú splniť všetky možné podmienky, kritéria, neviem čo to nikto nespochybnil ani nechce. Ale ak spĺňajú, tak je to záležitosť aliancie a toho daného štátu, či vstúpime alebo nie. A teraz, keď zase je nejaká kvázi taká historická chvíľa, keď náš najväčší sused by sa možno dostal na nejakú politickú trajektóriu, ktorá ho možno niekedy v budúcnosti privedie bližšie k aliancii, nedaj Bože vstupu, v tom najlepšom prípade, tak naša reakcia je zase taká, ako v prípade toho predchádzajúceho bodu, že opa. Čiže ako členstvo Ukrajiny NATO, ústavný premiér a je bezpečnostná hrozba pre Slovensko. Tak to je tiež taká zaujímavá vec, že však vždy sme to chceli a keď sa k tomu približujeme, čiže dávame si pozor na to, čo si želáme alebo čo chceme z oblasti zahraničnej a bezpečnostnej politike, lebo keď sa nám to splní, alebo sa splňa, alebo sa k tomu dostávame bližšie, tak sme nevyužijeme. A to je odpoveď na tú otázku, ktorá je tu sformulovaná, že či sme dostatočne využili ten potenciál toho členstva alebo nie. Nevyužili sme to je úplne jasné. Nikto neukáže využiť potenciál na 100%. Ja si netrúfam odhadnúť, že na koľko percent sme to využili. V niektorých prípadoch mám to skôr taký pocit, že sme zneužili
naše členstvo v aliancii a nie len čo sa týka chronických spojovaní obranných výdavkov, ale vôbec aj čo sa týka nejakej intelektuálnej vedivosti spolu vytvoriť niečo. Takže na úrovni aliancie, ale aj v oblasti európskej zahraničnej bezpečnostnej politiky, čo sa týka plnenia záväzkov, tak to je úplne jasné. Nesplňame v podstate z tých dôležitých kritérií ani jedno kritérium. Často sa tu opakuje politicky aj v médiách, často sa opakujú tie 2%, že to je náš najväčší záväzok voči aliancii, to je úplne nesprávna vec. Náš najväčší záväzok voči aliancii sú úplne iné veci. Konkrétne pripraviť tú brigádnu skupinu pre aliančné nasadenie a myslím, že tam podklad do roku 2018 a ten odklad je do roku 2018, kvôli tomu ďalej sa to odložiť nedalo. A som presvedčený, že sa to odloží, čiže to je jedna vec a sú to aj ďalšie záležitosti. Čiže ak sa, vám to asi nemusím hovoriť, no tak poviem, aby to bolo také zlaté celé, našimi záväzkami v aliancii nie sú, alebo najdôležitejšími záväzkami nie sú dať 2% na obranu a participovať na operáciách v zahraničí. Je to z politického a zo strategického pohľadu veľmi dôležité a nikto to nespochybňuje, ale to je prostriedok k tomu, aby sme dosiahli a plnili tie najdôležitejšie záväzky. Jednak prípravu častí ozbrojených síl na operácie a spoluprácu s našimi najdôležitejšími spojencami. A ďalšia, samozrejme, je tam tá politická úroveň, o ktorej som tu hovoril. Čiže nespĺňame to. Stručne. Takže využili sme, alebo sme zneužili? Využili sme, alebo sme zneužili členstvo v aliancii? Taká bola otázka. Tak neužili sme to, ale teraz je taká historická šanca, že by sme to mohli trošku aj zvrátiť a vyzerá to tak, že zase ako piesok medzi prstami nám to nejak uteká. Je tu vzácna konfigurácia, panel, ktorý sa vyvoláva sám. Naprieč, ja sa v pozícii moderátora nemôžem ocitnúť v lepšej situácii, ako je táto. Dobre, súd poučený prvým panelom a Dušanovým razantným vedením diskusie do trpkého konca by som rád zmenil zase choreografiu v tomto paneli a práve v tomto bode otvoril diskusiu otázkam, prípadne krátkym, poprosím, komentárom z publika. Nech sa páči. Áno, nech sa páči, dáma ako prvá, nech sa páči pani Kolárová. Moje meno je Anna Kolárová, som členkou Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku a boli tu spomínané hneď na začiatku vyjadrenia, že sú pamätníci z obdobia prístupového procesu Slovenska do NATO. Takže som jednou z tých, ktorí pripravovali akčný plán Slovenskej republiky pre vstup do NATO, známy národný program PRINEM, ktorý bol robený v celom širokom spektre v oblastiach, v tých 5 oblastiach, politických a ekonomických otázkach, obranných, vojenských otázkach zdrojov, bezpečnostných otázkach a právnych otázkach. Vlastne v tom období 1999 až 2004 bol vytvorený prvýkrát po vzniku Slovenskej republiky taký veľmi dobrý medzirezortný mechanizmus na medzirezortnú spoluprácu, kde na základe negociácií z NATO sme pripravovali celý tento proces v tých jednotlivých oblastiach. V rámci toho procesu, samozrejme, tak ako sa tu hovorilo, boli s prístupovou zmluvou podpísané aj
toľko spomínané záväzky. Ja som robila tú oblasť zdrojov a bezpečnostných otázok a tam potom bude smerovať aj moja otázka. V tej oblasti boli také zásadné záväzky týkajúce sa zmeny bezpečnostného systému Slovenskej republiky, jeho optimalizácie na zmenené bezpečnostné prostredie. To bol jeden z tých hlavných záväzkov. Druhý záväzok bol vytvorenie jednotného systému krízového riadenia štátu, pretože Slovenská republika má doteraz krízové riadenie rozdelené na krízové riadenie štátu pre oblasť nevojenských krízových situácií a krízové riadenie štátu pre oblasť vojenských krízových situácií. V tom smere mala nasledovať následná legislatíva, teda zákon o krízovom riadení štátu pre tieto obidve oblasti. A ďalší veľmi strategický záväzok, čo mi je veľmi ľúto, že doteraz nie je splnený a tam bol daný aj termín, to bolo vytvorenie Národného situačného centra Slovenskej republiky, pretože sa tu hovorí o zdieľaní informácií a toto Národné situačné centrum malo vlastne zabezpečiť vyhodnocovanie bezpečnostnej situácie doma a vo svete. To, že máme rezortné situačné centrá, je jedna vec, ale Národné situačné centrum bohužiaľ doteraz nie je. Takže moja otázka, čo si myslia panelisti o tom, že tieto hlavné záväzky nie sú splnené, nakoľko podľa mňa teda nie je politická vôľa dosiahnutie zhody v celej šírke politického spektra pre plnenie týchto otázok. Takže akým spôsobom by bolo možné dosiahnuť splnenie týchto veľmi dôležitých záväzkov pre bezpečnosť štátu, pretože do aliancie vstupovala nielen obrana, ale vstupoval celý štát a teda je potrebné aj celú túto oblasť zabezpečiť. Takže ďakujem pekne, ale pripomínam to, že je mi veľmi ľúto tej diskusie ohľadne 2%. Národná rada Slovenskej republiky v septembri 2003 schválila po dlhých negociáciách výšku vyčleňovania finančných prostriedkov na obranu vo výške 2%. Teraz máme, to bolo v septembri 2003, teraz máme rok 2014 a ideme sa zaväzovať, že dáme 1,6 do roku 2020. Takže ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za komentár aj za otázku. Nech sa páči druhé podanie. Dobrý deň, moje meno je Martin Bilong, som expertom kresťansko-demokratického hnutia pre zahraničné vzťahy a ľudské práva. Ja by som rád možno tak nejak pokomentoval tie 2%. Je to náš záväzok z hľadiska právneho, pacta sunt servanda, zaznelo to tu viac. Krát poviem ešte aj svoju takú skúsenosť ako diplomat, 10 rokov som pôsobil ako diplomat, 5 rokov som bol v Slovensku a veľmi dobre si pamätám na tie situácie, keď rok 2003, 2004, 2005 Francúzsko a Nemecko malo vážne problémy s plnením paktu stability, prekračovanie deficitu 3% a podobne. My sme vtedy so Slovencami a s ďalšími diplomatmi diskutovali a bol tam jeden múdry poradca ministra financií a hovorí, že zmluvy nemôžno porušovať len tak, aby to nemalo negatívne následky. A potom vieme rok 2008, 2009, 2010, finančná kríza v krajinách eurozóny bola zapričinená aj preto, že jednoducho sme tie zmluvy, alebo tí veľkí hráči tie zmluvy porušovali. Mne to pripadá veľmi podobná situácia teraz. Vidíme, čo sa deje na Ukrajine, vidíme ISIS, to sú dve hrozby, ktoré vidíme. Ale jednoducho môže byť ešte ďalšia hrozba. Čo my vieme predvídať, čo môže byť o rok, o 2, o 3. Mňa na tomto fakte znepokojuje to, že jednoducho Európa ako taká nie je schopná sa obrániť. To je veľmi vážna vec. Nepoznám krajinu v Európe, ktorá by vedela obrániť svoje teritorium. Dovolím si tvrdiť, že ani Anglicko alebo Francúzsko.
Na druhej strane nemôžeme sa do nekonečna spoliehať na amerických daňových poplatníkov, že budú platiť za európsku bezpečnosť. Myslím si, že to je jednoducho nezodpovedné. A z toho pohľadu ja vítam tých 1,6% do roku 2020, ale myslím si, že je to málo. My by sme mali ísť na tie 2% čím skôr a z tohto pohľadu, keď vláda povie, že do roku 2016 sa ani rozpočtu nedotkne, sa mi to zdá naozaj nezodpovedné. Nemyslím politicky, ale by to nevyznívalo politicky, ale z hľadiska tej bezpečnosti a situácie ako celku. Chcem sa opýtať, čo by sa podľa vás v tomto dalo urobiť obidvoch panelistov. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Hlasu z politickej strany na dvoch analytikov v tomto prípade. Takže nech sa páči, Robert mi naznačil, že chce okamžite reagovať na výdavky. Ďakujem pekne. Čo sa týka tých výdavkov, ja s vami absolútne súhlasím. Na 100% s vami súhlasím. A mám proti otázku. Zahlasovalo by KDH za 2% rozpočet? Ak áno, máte moju úctu a uznanie hneď teraz. Jasné, že čo by sa s tým dalo robiť? To je tak trošku taká dlhodobá vec, lebo kým si samotné politické elity neuvedomujú, že čo sa deje okolo nás, tak ťažko sa s tým deje, čo dá robiť. Ja ste spomínali, že máme okolo seba Ukrajinu a ISIS a že to ešte môže gradovať. No, čo ešte musí prísť? Keď sused bol napadnutý a vyzerá to tak, že to nejaká výrazná deeskalácia tam dlhodobo nehrozí, Blízky východ sa nám rúca, čo ešte musí prísť? Ospravedlňujem sa za ofenzívny prístup, ale tak, no. Ak je pripravené aj hľadisko na otázky z panelu, tak to je vynikajúce a vidím, že Martin je pripravený, takže nech sa páči, poprosím mikrofón priamo tam, odkiaľ zaznela otázka najprv. A potom sa posunieme ďalej. Možno takú vec, ako to vidím ja. Ja sa domnievam, že nie len 2% HDP je potrebné, ale je dôležité, ako tie prostriedky, ktoré dávame, ako sú využívané. Či, poviem príklad, to 1%, ktoré dávame, koľko z toho ide na skutočnú modernizáciu, bojaschopnosť, pripravenosť a podobne. Nielen kvalita, nielen kvantita, ale kvalita. Kvalita je dôležitejšia ako kvantita, ale no, čo sa týka KDH, nemôžem hovoriť v mene KDH, som expertom KDH pre zahraničné vzťahy a ľudské práva, zahraničie zahrania aj otázky obrany. Ja naozaj, môžem povedať, že v KDH sa kladie v poslednom čase, aj v minulosti, ale teraz ako je predsedom Fidel, veľký dôraz na odbornosť. Máme konzílium expertov a určite tie odporúčania z našej strany, najmä tomu pokiaľ ide o program a ďalšie veci, takéto budú, ale myslím si, že otázka bezpečnosti ako taká nemôže byť vecou iba politikov KDH, ale tu treba naozaj nájsť konsenzus v tomto ohľade. Ja si myslím, že napríklad minister Lajčák, podpredseda vlády a minister zahraničných vecí týmto veciam dobre rozumie. Na rozdiel možno od premiéra, ktorý tieto veci veľakrát komunikuje tak nejak populisticky. Ale keď ľudia z rôznych strán zoberú si ten národný záujem, ktorý je naozaj ochrana a bezpečnosť Slovenska a spojencov za svoj, aj keď sa budú vlády meniť, tak jednoducho to musí byť, dáme tomu, povieme si, každý rok zvýšime 0,2%. Za 5 rokov dosiahneme 2%. Ale to jednoducho musí byť naprieč politickým spektrom, lebo vy nikdy neviete zaručiť, aká bude vláda o 4 roky, 8 rokov. A toto si myslím, že je riešenie. Nie povedať, KDH za to zahlasuje, ale jednoducho všetci, ktorým záleží a ktorí vidia tie veci, musia byť za to. Ďakujem veľmi pekne. Môžeme sa vyjadriť k tomuto, možno aj z tvojej strany, Ivo, a potom ku komentáru k národnému systému krízového manažmentu. Dobre, my sme tu mali dve, tak povedať, interpelácie z republika. Ja začnem tou
tou viac vzrušujúcou rozpočet na obranu a čo s tým urobiť politické strany. Takže podľa toho, čo som si tu napísal, čo som si poznamenal, mne doteraz nie je jasné, opravte ma, ak to viete, kde je písomne ukotvené, že Slovensko po vstupe do NATO bude venovať na rozpočet 2%, ktoré sa budú zvyšovať o 0,1%. To bol gentleman agreement, ktorý bol daný na Brestskom samite v roku 2002. Ja som nikdy, lebo som o tom pátral, nikdy nevidel takýto záväzok Slovenskej republiky. To bola vec cti, vec ústneho slubu, gentleman agreement. To znamená, tam nič nemáte na rozdiel od Poľska. Poľsko má svoj, on tu nie je ústavný zákon, ako sa to niekedy desinterpretuje, ale Poľsko má svoj zákon, že výdavky na obranu nesmú klesať pod 2%, ale si to majú asi 1,96%, 1,97%. Nie je to ústavný zákon, ale Slováci si ho ctia. Pardon, Slováci, Poliaci. Slováci si ctia Poliaci si ctia svoj zákon a Slováci si ctia porušenie svojho ústneho slubu. Tak by som povedal. Len my sa na týchto konferenciách už stretávame niekoľko rokov a v podstate každý záver z takéto konferencie končí tým, že sa sťažujeme na to, že áno, vláda nedostatočne financuje obranu. Teraz nechcem ísť, čo je to obrana, čo je to bezpečnosť, čo sú to 2%, čo je to kvalita, kvantita, to ste potom zdôraznili. On to je v podstate veľmi jednoduchý, je to v podstate veľmi jednoduchá nahrávka na smeč pre toho, kto bude tvrdiť, že peniazy je dosť, iba treba smart defense. Tuším, že pán premiér to používajú veľmi často. Treba smart defense, treba sa nejakým spôsobom zoštíhliť a de facto tých peniazí sa nájde. Myslím si, že ak by sa to takto bralo, tak to v žiadnom prípade nebude korešpondovať skutočnosti. Záväzky nesplnené. Tak dobre, ako splniť záväzky, tie záväzky boli ústne. 2%. Ako splniť 2%, keď 2% nie sú nikde naplnené, respektíve nikde napísané. Ako plniť záväzok? Vy ste, pán kolega, predstaviteľom KDH. KDH niekedy dalo záväzok v predvolebných programoch, že trvá na zvýšení výdavku na obranu na minimálne 2%. V prvom paneli tu bol František Šebej a viem, že stranu, ktorú vtedy zastupoval, a ja som mu s tým programom pomáhal, že tú stranu nutil k tomu a mala to v programe, že výdavky na obranu majú byť 3% z HDP. Kvalita, kvantita, to už je potom ďalšia vec, ide o to, vôbec tam niečo išlo. Potom sme tu mali, áno, bezpečnostné hrozby, Ukrajina, ISIS, a to absolútne súhlasím, bezpečnostné hrozby sú nevyspytateľné. Dneska to je Ukrajina, včera to bola ISIS, alebo ISIL to bude. A my nevieme, čo bude zajtra. Zajtra to môže byť Cyprus, alebo to môže byť Grécko, to môže byť vojenský prevrat, to môže byť čokoľvek iné. To je niečo, čo je nám skryté. To znamená, bezpečnostné hrozby sú a my na nich musíme reagovať tým, že sme preventívne pripravení. A my nie sme pripravení. Áno, v Európe, by som polemizoval, je krajina, ktorá je schopná sa obrániť. Myslím si, že Francúzsko je schopné sa obrániť. Francúzsko napriek môjmu
mojej frankofóbii z minulých rokov urobilo obrovskú prácu západnej Afrike, Kozidovu, pre Francúzskom, to znamená, Francúzsko prevzalo zodpovednosť. Británia je schopná sa ubrániť. A dokonca Rusko je schopné sa ubrániť. Fantastické. Takže aby som uzavrel túto časť debaty, diskuzia o rozpočte je vlastne diskuzia o osobnej hygiene. Tak ako máte osobnú hygienu, tak ako máte fungujúce zdravotníctvo, tak ako máte fungujúcu dopravnú políciu, tak musíte mať aj fungujúcu bezpečnostnú a obrannú politiku. Slovensko ju zanedbalo. Nehovorím, že ju nemá. Zanedbalo. Vrátim sa k pani Kolárovej. Nepodpísanie záväzkov. Tam som to trochu nepochopil. To, k čomu sa Slovensko zaviazalo, je zmena bezpečnostného prostredia. To znamená, Slovensko bude reagovať na zmeny bezpečnostného prostredia. Takže toto je veľmi elastické. Čo to je zmena bezpečnostného prostredia? Vy sa tam vždy nájdete. Slovensko sa zaviazalo, aspoň tak som to pochopil, prepáčte, pani Kolárová, že bude reflektovať zmeny krízového riadenia štátu. Čo to je? Áno, je tu potom to, čo ja mám pod písmenom C, zváže vyjadrenia. Je tu otvorenie a vytvorenie Národného situačného centra v Slovenskej republike. To je niečo, o čom sa hovorí, ak sa dobre pamätám, a ja už som pamätník, tak trochu 20 rokov. Nikdy nič také nevzniklo. A podľa môjho skromného názoru nikdy nič také nevznikne. Dokiaľ nepríde k naozajstnej kríze. Ale zatiaľ tú krízu za nás rieši Pujo San za Atlantikom, veľký strýkom, za Atlantickým oceánom. Takže my nemáme dôvod niečo takéto vytvárať. Takže toľko moje poznámky. Ďakujem za hyperrealistické zhodnotenie. Panelisti asi sa vyčerpali na teraz. Otváram druhé kolo otázok a registrujem 3 ruky však, čiže nech sa páči. 3 ruky od 2 ľudí. Hi, Patrick Starr from the American Embassy. I want to ask a question, maybe it's slightly a little bit off topic, but I think it's very closely related, and that's about the V4. I've been hearing about V4 defense cooperation since I first learned about it in my assignment to Slovakia about 3 years ago. Heard a lot about plans for joint acquisition, joint training, sharing of capabilities and roles, and stuff like that. Haven't seen a whole lot in reality. It seems like a logical step, a logical thing to do within the context of larger NATO cooperation, but I'm still waiting to see something practical and realistic. What are the prospects for real, tangible V4 cooperation on defense issues? Thank you. Nech sa páči, pani Kolárová mala veľmi stručnú reakciu, poprosím, a potom som videl ruku vľavo vzadu. Len dovetok, čo tu bolo povedané, hovorila som o potrebe reforme bezpečnostného systému v reakcii na zmenené bezpečnostné prostredie. To bol jeden záväzok. A kde sú uvedené 2% aj tieto záväzky v národnom programe PRINEI. Takto to bolo schvaľované vládou a bolo to tak schvaľované aj Národnou radou ako príloha ku schvaľovaniu prístupovej zmluvy k Severoatlantickej zmluve. Áno, ďakujem veľmi pekne za faktickú pripomienku. Tretia otázka.
Ďakujem pekne. Richard Vašečka, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, člen Branno-bezpečnostného výboru, hnutie obyčajné ľudia nezávislé osobnosti. Ja by som chcel možno počuť nejakú analýzu alebo krátky pohľad. S niekoľkými kolegami chceme podať do Národnej rady návrh ústavného zákona, v ktorom by sme od roku 2016 do roku 2020 zaviazali navyšovanie rozpočtu na momentálne avizovaných 1,6% HDP, vlastne každý rok zhruba o 0,1%. S tým, aby sme sa dostali aspoň na to, o čom sa aktuálne hovorí, tí kolegovia, spomeniem ich to, Daniel Lipšic, Lucia Žitňanská, Martin Fedor a Juraj Droba. Takže nejaký pohľad, nakoľko toto môže byť pomôckou. Ja vám poviem krátko, že môj názor je, že v takýchto vážnych veciach by naozaj tieto veci mali byť podchytené ústavným zákonom, tak ako povedal pán Dilong, aby to nebolo o tom, že keď sa zmení vláda, tak sa zmení ako keby bezpečnostná politika štátu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegovia. Ďakujem. Začnem od konca. Čo sa týka tých percent a politickej podpory, ja viem posledný človek, ktorý je v tejto sále proti navyšovaniu obranných výdavkov, samozrejme vítam, či už to bude KDH, obyčajní ľudia, Smer, alebo ktokoľvek v parlamente, ak to nabratne iniciuje a zorganizuje, myslím si, že to pomôže. Samozrejme niečo by za tými číslami malo byť, ako samotné navyšovanie, s tým súhlasím, že samo sebe nepomôže. My sme robili niečo kedysi takú vec, že strategické hodnotenie obrany, kde sme vypočítali, že aké sú približne tie percentá, ktoré by boli potrebné a čo a ako. A tam nám vyšlo také zaujímavé číslo, že na to, aby mohol byť naštartovaný aspoň základný rozvoj, čiže nie že zastavenie úpadku, ale nejaký rozvoj ozbrojených síl, na to by sme potrebovali 1,56% HDP plus veľké modernizačné programy mimo rozpočtu ministerstva obrany. Čiže ak to tak zrátate, takom tak hore dole, tak vám to vyjde na tie 2%, ale bolo to tak nejak akože, normálne, to sú tabulky, kvantá tabuliek, nemôžem povedať, že mám toto malé, povedzme, že sa na to pamätám, ale naozaj je to 1,56 plus tie modernizačné veci od okresných transportérov, vrtuľníkov a tak ďalej. Čiže to číslo viac menej aj sedí a to je jasné, aj ten prístup by bol správny, čo sa týka navýšenia obranných výdavkov, že graduálne. Ako v tomto musím súhlasiť s ministrom obrany, ktorý tu mal nejaké vyhlásenie pred niekoľkými mesiacmi, že ak by nám na budúci rok navýšili obranné výdavky na 1,6, tak by sme to nevedeli minúť. To je úplne jasné. Ako nie veľmi často sa stáva, že s ním súhlasím, ale v tomto s ním musím súhlasiť a je to tak. Čiže to graduálne navyšovanie základne normálnych plánov, to je cesta, ktorá je aj finančne udržateľná a aj odborne správna. Čiže to by mala byť naozaj tá cesta. Ale tých 1,6, to je také celkom reálne číslo. A keď sa pýtate na môj názor, jasné. Úplne. A čo sa týka tej spolupráce V4 v oblasti bezpečnosti a obrany, absolútne s vami súhlasím, žiaľ, ako viete, keď sme v situácii, že za najväčší výsledok spolupráce v oblasti bezpečnosti v rámci V4 je komunikovaná bojová skupina Európskej únie, EU Battle Group v roku 2016, ktorý, ak nič nespravíme, tak to bude efemérne a bude to 6 mesiacov v stand-by fáze, potom to zanikne a úplne zle. Tak to je zlé jednoducho, ale to si žiada kompletnú zmenu myslenia, nielen na úrovni politikov, ale aj v úrovni tých ľudí, ktorí sa s tým zaoberajú na ministerstvách. Aj na ako stredný a vyšší manažment. Jednoducho stále prevláda, ja som mal takú česť, alebo šťastie, nešťastie, to robí 2 roky a jednoducho, keď ten prístup k tomu je taký, že všade sú problémy, čokoľvek, čo chce, to sa nedá, alebo kvôli tomu, to sa nedá, alebo kvôli tomu, tak... Ale to nie je len slovenský problém. Ten mentálny problém existuje aj v Čechách, aj v Maďarsku. V Poľsku je to trošku iné,
Navyše Poliaci majú niekoľko vektorov, ale Poliaci by strašne s nami chceli spolupracovať v tomto, ale mentálne naše elity nie sú na to pripravené, to je jedna vec, ale aj tí odborníci, ktorí to priamo on the ground riešia. To je strašne veľký problém. Pritom nehovorím, že by to šlo jednoducho, lebo tam je niekoľko právnych a rôznych takýchto súvislostí. Je to strašne veľa, ale chce to úplne nové myslenie. A to je najväčší problém, ktorý ja vidím to rozhodne. Ďakujem veľmi pekne. Som vás deprimoval dosť každé. A teda môžem aj ja. Ja som počul zavrieť si, zaknúť si. Dobre, z toho, čo tu bolo povedané, navýšenie výdavkov na obranu z HDP 1,6%, to je výrok pána prezidenta a pán prezident nemá nejakú implementačnú schopnosť toto presadiť. Žiaľ. Investícia do obrany. Dobre, investícia do obrany, každý vieme, že je nutná modernizácia, je nutné vyčleňovať určité percento na modernizovanie zastaralého materiálu. Konec koncov Robert Ondrejčák bol štátnym tajomníkom, keď sa robilo hodnotenie obrany a vyrábala sa biela kniha, takže my vieme, že sme na tom biedne. Lenže my tu máme aj svoj politický pardon. Takže jeden prezident, ktorého nemám veľmi v obľúbe, momentálne som prezident USA, Obama, ten sa nechal počuť a v tom momente som ho začal mať v obľúbe. Ten sa nechal počuť, že sú na svete sily, nehovoril ako Reagan, sily zla. Ale sú na svete sily, ktoré rozumejú iba sila. A ak sú na svete také sily, ktoré rozumejú iba sile, no tak jednoducho sa musíte brániť. A musíte mať k dispozícii arzenál zbraní, ktorými budete oponovať týmto zlým, Obama tu nepoužil, zlým silám, keď líška behne do kurína, tak je s ňou možno diplomaticky rokovať. To už je neskôr. Je to tako prípadne, keďže sme tu na území bývalého Československa, ako asi 3 rozhovory medzi T.G. Masarykom a Lvom Nikolajevičom Tolstým, kde Tolstoj tvrdil, že keby sa Rusi boli bývali prestali brániť nájezdu Tatárov, tak tých Tatárov by to prestalo baviť a de facto by bol pokoj. No ale Masaryk na tom hovoroch z TGM reagoval, že taký svet by bol veľmi zaujímavý, lebo by to bol ideálny svet pre gaunerov a lumpov. Čiže vy sa musíte brániť sile, vy sa musíte brániť agresii a na to, aby ste sa bránili agresii, potrebujete inštrumenty, potrebujete prostriedky. A to už nechcem, pretože som zamestnancom kvázi ministerstva obrany, hoci už teraz nie, už som akademik, Akadémia ozbrojených síl. Ale ja keď počujem diskúzie o tom, že Ukrajina a Rusko, to sa nás netýka, to si Amerika a Rusko rozdávajú svoje staré geopolitické spory, tak je z toho veľmi smutno. Toto je naša európska záležitosť. To nie je záležitosť Spojených štátov a Ruska. To sme my a my preto musíme niečo urobiť. Aj dodávkami zbraní, politickou podporou, aj obeťami, ktoré prinesieme za to, že povedzme nejaké sankcie vyhlásime proti Rusku a poniesieme následky. To je môj názor. Ďakujem veľmi pekne.
Zaregistroval som ešte jednu ruku. Pálko, je to ešte aktuálne? Je, teda ak máme čas, tak... Myslím si, že máme čas na tvoj komentár, otázku. Moje meno je Pavel Kosej, som zahraničný tajomník KDH, takže KDH je dosť prítomné. Ja si dovolím dokonca možno 3 také stručnejšie alebo obsaženejšie viac menej otázky. Prvú takú technickú, ja som celkom nepochopil Ruba Ondrejčaka, čo sa týka tej analýzy, že 1,56% vám vyšlo ako na zastavenie úpadku a aspoň nejaké základné modernizácie a potom ste sa dostali ešte k tým 2% cez nejaké ďalšie rozvojové programy. Toto len nejak, akože to som skutočne nepochopil. No potom takú skôr politickú, hovorí sa, teda sú proste určité tvrdenia, že vlastne Rusko sa so Západom, a neviem presne teda, ako to je personifikované, že sa dohodlo, že tá čiara medzi, teda, že ruský vplyv bude ešte teda až po, teda bude zasahovať ešte Ukrajinu a že NATO nebude zasahovať do Ukrajiny. Ako to vidíte? Ako je to proste naozaj, čo bolo a čo teda sa hovorí? No a tretia otázka je trošku taká filozofická, ja som ju chcel položiť ešte teda, keď bol pán Šebe, prípadne pán Majer. Oni zašli totiž veľmi hlboko, čo sa týka teraz podstaty a teda budúcnosti NATO. Pán Šebe veľmi pekne hovoril o tom, ako stav spoločnosti vlastne vytvára politickú elitu, ktorá potom robí tie konkrétne rozhodnutia. Ale proste keď je názorovo zvetralá spoločnosť, tak potom aj tie rozhodnutia elít sú nejakým odrazom. No a pán Majer konkrétne hovoril, že dneska tu existuje politická termín ako mnohoznačnosť, alebo teda relativizmus, áno, politický relativizmus a hovoril proste straste lojality, solidarity a sú naozaj európski myslitelia, ktorí hovoria, že vôbec taký filozofický relativizmus západnej spoločnosti ju tak zásadne ohrozuje, že v konečnom dôsledku sa prejavuje až na demografickej kríze, čo znamená teda ako principiálny úpadok, biologický úpadok spoločnosti. Do akej miery naozaj súhlasíte s tým, že v súčasnom teda aj NATO a teda v jeho tých základných filozofických koreňoch sa odzrkadluje aj tento akoby regres teda západnej spoločnosti. Trochu ťažká otázka, ale ak nejakú jednu, dve vety k tomu poviete, budem rád. Úžasná otázka. Veľmi pekne ďakujem. Dám priestor na finálne komentáre, verím, že bude krátky vo vlastnom záujme, pretože nás už mal opustiť pred 10 minútami, pretože letí do tej Udesy. A potom samozrejme ešte priestor pre Roberta a potom to zbalíme. Neviem, či to zbalíme, alebo zabalíme, alebo zabalíme. Toto je, pán kolega, samozrejme, to je na konferenciu. Všeobecne môžem povedať z toho, ako nás teda bude reflektovať. Vlastne už sa odrážam od toho, o čom ste hovorili na konci. A ja som sa toho dotkol úplne z počiatku, na počiatku svojej prezentácie. Na to, či nám niečo prináša, máme 10 rokov na to. A ja sa opäť odrazím od rôznych prednášok, ktoré tu po vlastných českých a slovenských rôzne šírim, a kde vždy niekto vystúpi s predstavou, že z východu k nám príde niečo čisté, pretože predsa Európa je dekadentná a
a západná Európa je prehnitá. Ale ja už som na to pripravený, takže už čakám na ten smeč, už taká búhal. A hovorím, prosím vás, tá východná Európa, to Rusko. Ja si opäť neodpustím toho Havlíčka ako vzorem T.G. Masaryka. Havlíček, keď sa vrátil z Ruska, tak si priniesol dva zážitky. Jeden zážitok bol hlboká láska k ruskému ľudu a hlboká nenávisť k ruskej spoločnosti, ktorá bola etablovaná. Dnes tomu hovoríme oligarchia, ktorý sa to tak nenazýval. Ale dnes môžeme povedať, že dobre, čo to je lepšie. Čo nám hovorí, to je ten smeč, to sa teší. Rusko. Krajina, ktorá je maximálne zmafianizovaná. Krajina, kde mimochodom máte najvyššie percento potratov v Európe. Krajina, kde máte najvyššie percento alkoholikov v Európe. Krajina, kde máte najvyššie percento ľudí, ktorí nevedia zaobchádzať so svojou slobodou. A to sa tak vždy retoricky pýtam a vraciam sa k slovám bývalého českého filozofa, inak veľmi pekného prevíta, Ivana Svitáka, ktorý tu kedysi bol v Bratislave v roku 1992 a hovoril o Európskom dome Michaila Gorbačova. A hovoril o tom, aby ste chceli žiť s Gorbačovom v jednom Európskom dome. Viete, čo ja by som nechcel žiť s Gorbačovom v jednom Európskom dome. Tak ja to obracam, ja by som nechcel žiť v inej bezpečnostnej komunite, ako je NATO. Možno sú lepšie, treba ju ukázať. A toto je, nie je to ideálne samozrejme, toto je rámec, ktorý nám pomáha prežiť. Aby som to takto zakulatil. Ale prepáčte, naozaj mi ide vlak do Budapešti o pol hodiny, lebo letím z Ferihej. Veľmi pekne ďakujem. Robert. Ďakujem pekne. Čiže vysvetlenie k tomu, čo som povedal, že ako som sa dostal k tým 2%, ten základ bol, že rozpočet obrany na úrovni 1,56 plus väčšie modernizačné programy, ktoré sú také nákladné, že sa nezmestia do toho rozpočtu, hradené z rezervy vlády, alebo ja neviem, niečo také. Čiže sú na to rôzne modely v Európe. Že špecifické programy sú definované ako strategické a hradia sa z inej položky. Ako je to také technikum samozrejme, len je to kvázi garancia pre ministerstvo financií alebo pre premiéra alebo neviem koho, že to nebude tak, že OK, tak navýšite to na 2% a oni to potom nejak rozdistribujú. Nie. Aby tam bola zabudovaná nejaká garancia, že rozpočet 1,56 a ten zvyšok, to navýšenie, pôjde na konkrétne programy. Čiže, a tie strategické programy sa dajú naozaj, že pomerne jednoducho vymenovať, obranné transportéry, vrtuľníky, stíhačky a tak ďalej. Čiže aby sa tie peniaze zase nestratili niekde, tak boli by určené, no, ale keď to spočítame, tak to vyjde cca na 5%. No, nie úplne, ale čiže to je jedna vec. Čo sa týka tej dohody medzi ešte Sovietským zväzom a Západom, to sú tie mýty, že Západ niekedy súdil niekomu niečo. A ja som sa s tým nestretol, teda nehovorím, že som mal možnosť čítať úplne všetko všade, ale nikde nie je písomný záväzok o tom, že by sa NATO, alebo Spojené štáty, alebo ktokoľvek, že by sa zaviazali, že aliancia sa nebude rozširovať. To je jasné, že na začiatku 90. rokov tu bola pomerne veľká opozícia aj v západnej Európe, aj samotných Spojených štátov voči rozšíreniu. Jednoducho vznikla nejaká nová politická realita v strednej Európe a trvalo niekoľko rokov, kým sa udomácnila tá myšlienka, že OK, tak Západ sa bude kvázi chápať, NATO sa bude rozširovať smerom do strednej Európy. To boli tie začiatky hľadania toho nového prístupu.
A čo sa týka tej tretej otázky, tá je asi najkomplikovanejšia. Už sa tu hovorí o úpadku Západu, ja neviem, Oskar Spengler vydal pred storočím knihu o tom, že Západ je v úpadku a bude to všetko zlé. Ale keď sa pozrieme na tie konkrétne čísla, keď sa bavíme tak trošku o tých sankciách, tak napríklad kombinovaná hospodárska sila Spojených štátov Európy je 18-krát väčšia ako Ruska. To je také číslo, ale vo všeobecnosti Európa a Spojené štáty spolu ešte stále produkujú asi 45%, čiže takmer polovicu svetového hospodárstva, HDP. Ale ako môžem pokračovať v tých číslach, ale poviem vám jednu vec. Keď sa pozriete na masy globálne, na čo sa chcú podobať, čo je pre nich zdrojom inšpirácie? Rusko alebo Západ? Ďalšia vec to, čo sa tak zvyknem pýtať, že povedzte jeden produkt, ktorý kúpujete z Ruska. A povedzte jeden produkt, lebo to vieme, čo kúpujeme z Ameriky, čo kúpujeme z západnej Európy, čo považujeme za dobrú vec, čo kúpujeme z Ruska. Dobre, sú štáty, ktoré kúpujú tanky a nie, ale to nie je produkt, ktorý by bol nejak toto. Čo kúpujeme z Ruska? Je nás, ako ja nehovorím, že nechcem tu znevažovať Rusko, ako ja mám viac menej aj rád ruskú literatúru, čítam Dostojevského, Bulgakova, neviem čo. Ale jednoducho, Čajkov, neviem, no. Ale čo je takým civilizačným zdrojom inšpirácie, čo by nás nejak až tak nadchlo? Keď sa pozrieme, keď sa posunieme na Ukrajinu, tí ľudia vidia v Európe zdroj modernity. Tí ľudia nevidia zdroj modernity v Rusku. Samozrejme, existuje určitá skupina obyvateľstva, dá sa to vyčísliť, ktorá vidí ten zdroj modernity, alebo nie zdroj modernity, ale sú na to iné dôvody, prečo preferujú ten ruský smer. Ale viac ako 70% obyvateľstva Ukrajiny vidí ako zdroj modernity a civilizačného rozvoja Európu. A preto tam chcú ísť. Je to strašné zjednodušenie teraz, čo hovorím. To je úplne jasné, lebo tak všade sú aj tie materiálne a tak ďalej. Ale jednoducho, to je pravda. A to je úplne jedno, či ste vy v Lvove, v Kieve, Odese alebo v Dnepropetrovsku. No, nie je to úplne jedno, ale OK. Tie čísla jednoducho sú také, aké sú. Robert, veľmi pekne ďakujem. Presne v tomto momente by som rád tento panel ukončil. Ďakujem in absentia Ivovi Samsonovi za jeho príspevky do diskusie. Ďakujem aj tebe za tvoj príspevok, veľmi živý a interaktívny do tejto diskusie. Poviem ešte dve veci. Jedna vec je, nechoďte domov po obede, zostaňte tu, pretože nás čaká jeden fascinujúci panel na tému práve verejnej diplomacie, hovorenia o NATO práve v našich stredoeurópskych podmienkách. Budú tam výborné tváre. Olga Ďarfášová je sociologička, ktorá priamo bola zúčastnená na kampani na zvýšenie podpory verejnosti pred vstupom do NATO. Je Barbora Marvonková, prvá členka medzinárodného štábu napriek svojmu veku a vďaka svojmu veku aliancie. Je tu Saša Buleba ako legenda expertízy na celý priestor na východ od nás. A je tu Milan Vanga, ktorý už tam vzadu sedí, hovorca roka a dlhoročný hovorca ozbrojených síl. A komentár, hádajte kto, Štefan Hríb z týždenníka Týždeň. Takže tešíme sa na vás aj popoludní, želám vám dobrú chuť.